Prečo považujete za dôležité, aby malá krajina ako Slovensko a malé mesto ako Žilina, že riešila festival proti korupcii? No, Žilina nie je v podstate malá. Je to štvrté mesto na Slovensku. Čiže aj keď nemyslím si, že hoci kde v inom menšom meste by sa tiež takisto uplatnil takáto téma. Lebo naozaj v spoločnosti silnie táto téma, silnie ju nálady protikorupčné, že ľudia sú už unavení z toho, čo z tých rozkradačiek a zneužívania verejných zdrojov a naozaj a myslím si, že sa to darí tú tému posilňovať aj prostredníctvom takýchto aktivít. Čiže keby bolo v každom meste takáto aktivita, tak je to dobré. A Žilina po Bratislave, Prešove a Banskej Bystrici myslím, že je dobré, že sa takéto veci robia. Ale my chceme hovoriť o korupcii, alebo chceme túto tému priblížiť aj ľuďom, ktorých tá téma nezaujíma po nejakej odbornej stránke, že majú dosť čítania, a chceme im to približiť takým obyčajným ľudským spôsobom. Ukázalo sa, že ten formát, tak ako sme ho zvolili, je dobre nastavený. Celý deň v podstate dávame príležitosť odborníkom alebo ľuďom, aktivistom, ktorí majú záujem o túto tému aj z toho odborného pohľadu. A potom večer organizujeme protikorupčný gala večer, kde herci glosujú tému korupcie. To znamená, takou zábavnou formou sa dotýkajú v podstate ťažkej témy. Vždy sa snažíme priniesť alebo pritiahnuť na ten deň jednak osobnosti, ktoré sú v tej téme už nejak etablované, ale vždy nové osobnosti. A aj ten večer sa snažíme obmieniať hercov, ale samozrejme, že to musia byť ľudia, ktorí majú nejaký zvuk a majú nejaké renomé v tej spoločnosti a vedia osloviť publikum aj svojim charakterom, ale aj s tým, čo priniesli, ale aj samozrejme tou tvorivosťou, tou divadelnosťou. A keď sa povie slovo korupcia, tak viacerí si ho spoja s agendou politickej strany Olano, že je korupcia skutočne tým najväčším problémom Slovenska, že nie je napríklad väčším problémom, dajme tomu, že zdravotníctvo, školstvo, ekonomika, nízke mzdy, možno, že slabé národné povedomie podľa SNS alebo zlá infraštruktúra, že prečo sa rieši práve korupcia? Pretože korupcia je za všetkým týmto, čo ste povedali. To znamená, je za tým, že v zdravotníctve nefungujú, že sú zle prerozdeľované finančné prostriedky, že ich je tam v úvodzovkách málo, že čo ja viem, že máme málo miest v sociálnych zariadeniach. Za tým všetkým veľakrát je korupcia, pretože korupcia spôsobuje, že sa finančné zdroje niekde strácajú. Sú v systéme, ale sa strácajú. To znamená, že ja dávam úplatok, dajme tomu, dávam úplatok za nejakú službu a tie peniaze, ktoré si ten konkrétny človek berie, môžu byť použité vo verejnom priestore na službu iných. Čiže o tom toto je, keď alebo napríklad nakupujem CT-čko, dokážem ho nakúpiť za 1 033 000 eur, ale v podstate nenakupujem produkt, ako by som to kupoval pre seba do domov, do domácnosti, ale ho predražím 4 alebo 5-násobne. Tak tie verejné zdroje, ktoré sú predražené, alebo ktoré sú peniaze, ktoré sú v tom balíku predraženia, môžem použiť na úplne iné veci, napríklad na zdravotníctvo, na školstvo a na sociálne služby. Čiže korupcia s týmito témami, ktoré ste povedali, úzko súvisí. Čo je cieľom toho vášho festivalu? Že je aj napríklad taký cieľ, že spojiť miestnu komunitu alebo zhromaždiť nejakých aktivistov, že ktorí by nahlasovali korupciu alebo ich sa tak podporiť navzájom? Že posilniť tú komunitnú spoločnosť, posilniť tú občiansku spoločnosť, posilniť ich, dať im odvahy, že nikto nevybojuje túto tému sám. To nejde, ale naozaj platí tá veta, ktorá to bola pri 30 rokmi, 20, že v jednote je sila, no tak to absolútne platí to. Ja môžem úplne podpísať sa pod to. Ja to zažívam dennodenne, že tam, kde je jednotné myslenie, kde sú ľudia, idú jednotne za nejakú myšlienku, za nejakú vec, bojujú, tak si dodávajú nielen odvahy, ale aj cítite silu, cítite energiu, kdežto, kde ste sám vo veci, tak to je veľmi ťažké. Čiže získať čím viac ľudí preto, aby bojovali za toto, ale čím viac ich je, tak tým menej ľudí bude kradnúť. To je úplne jednoduché. Čím viac ľudí presvedčíte, že toto je správna vec, tak tým menej menší priestor vzniká pre korupciu.
Mnohí ľudia sa u nás stále napriek tomu, napriek všetkým tým veciam, čo tu dejú, obávajú nahlásiť korupciu, alebo majú strach. Prečo? No, lebo je to nepríjemné. Nahlásiť korupciu znamená ísť čelom proti problému. To je ústrety problému. To je absolútne jasné, že nahlásiť korupciu je odvážny čin z radu odvážnych ľudí, takže nie je to jednoduchá rola. Na to treba mať odvahu aj vnútornú výbavu určitú. Čiže je to ojedinelá vec, dá sa povedať. A prečo ste sa vy ako novinárka rozhodli práve riešiť práve korupciu, že keď ste napríklad sa mohli venovať, dajme tomu, že kultúre alebo športu alebo lifestyle, že možno že niečomu príjemnejšiemu a nekonfliktnejšiemu. Lebo to máte v srdci. To sa nejak inak. Máte to v srdci, to chcete, to tak robí, tak prirodzene sa to tak vyvíjalo. Mm-hmm. Není za tým nič sofistikované, jednoducho to robíte, lebo to tak cítite.